Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzame sa na ostrove Koh Samui. Dneska si budeme ukazovať veľmi zaujímavé miesta, také spoločenské miesta. Nebude to jazda po džungli ako v predchádzajúcich vlogoch. A čítal som vo viacerých vlogoch negatívne hodnotenia nie na toto stvorenie, ale na toto stvorenie. Môj. Dneska si teda predstavím viac o môj, pretože hovoríte, že sa furt vyhýba kamere a podobne. Dneska si povieme môj kamér. We go here. Ona ešte nevie, kde ideme, ale budeme rozprávať priamo z tohto. Dneska si zanalizujeme, nie že zanalizujeme, ale vyrozpráva nám, jaký život má, jaký žila, čo je vlastne zač, ako vidí svet, ako vidí budúcnosť a tak ďalej. Čiže dneska to bude vlastne také rozprávanie o môj. A ideme do takéto reštaurácie, ktorú ona nepozná, je tu prvýkrát a je tu veľa zvierat. Ja som tu ešte tiež nebol, čakajú nás tu zvieratá. Toto je prvé miesto, ktoré dneska navštívime. Nemali by tu byť len kapibary, ale aj iné. Let's go here. Vidíš to? You see that? See? What is that? I take shoes off. Vstupné bolo 350 batov a dovnútra. Ale nie sú tu, keď sú tu vyvalené. Čo je toto za zvieratko? Díkaj, kačica tu je. Kapibary spia, no. Jedna rozmýšľa nad životom. Môj, come here. Predtým ale ako môj trošku vyspovedáme, tak vidíme, jak zareaguje na zvuk. This for capybara? Zobudil som zo spánku. You can like do over here. Tak to zabudíme trošku. Ten chce spať. Je čo? Tam niečo je, vy ste to videli a nie? What is this? Look. Kačica. Nechce jesť. Á. S tým jazykom, jak to vyťahol. You know what is this? I don't know. It's a dog, a different type of dog, special dog. Oh! Uha, tu niečo prebieha kam. Tam sa lížu rozkroky. Čo je toto? Tento sa rozhodol, že bude ničiť stenu a škrába dole. Úplne submisívny živočích. Toto je samička. Look. This lady, yeah. This I think man. What's the name of this? Name. What's it is? No, it's cat. What is this? Big cat? Yes. I think he wants to boom one. Sleep. This sleeping and he bite a little bit.
very long. Look, this man, see? This man, this lady, this you, this me. Ui, ui. Ui, this. She dead, no? Môj vyspovedáme trochu neskôr, až na druhom mieste, lebo tu máme iba pol hodinu. Za to vstupné 350 bátov. Sú tu ešte zajace, čo je tu ďalej? Bielý zajac, tu sú morské prasata. Tu hore neviem čo je. So small. What is small? Oh, turtle. Všetky zajace utočia na moju šnúrku. Na kamere. Tuto. Všetky zvieratá, nielen zajace. What is this? You've seen before? Rabbits? Je to také zvláštne, lebo vždy keď prídete, alebo vždy keď príde nový človek do týchto zvieracích kaviarní, tak oni prídu takí napúdení, plní energie a non-stop to hladkajú to zviera. A to zvieratko vlastne má energiu iba jednu celodennú a bojuje s zrušenými ľuďmi, ktorí každý človek príde plný nový energie, lebo pravdepodobne vidí prvýkrát to zvieratko, že každý ho energicky chce hladkať, teší sa z neho a chudák má iba jednu energiu a takíto sú zničení potom. Žebuj! Že najradšej niekde odkasia do rohu a... Ako aj tieto kapibary. Hus. Ne, toto nie je hus, to je kačka. Dá sa pohľadkať. Pozor, nemáš, neťahaj na mňa. Nešahaj na mňa. Mám pocit, že tie pravidlá sú tu menej striktné, ako boli naposledy v Tokiu. A na nich treba dávať pozor, hoci kto na nich môže šlápnuť. Pozerajte na ten jazyk. Teraz bude dávať von jazyk. What? Andulky. Ja. Kamarát ide tuším plávať. Čo aj malé kapibary sú to, ale najprv chcem vidieť, jak tam skočí. Aj baby. Už je vo vode. A tu je jeden, to je nejaké väčšie baby. Menšie a tu je mikrobaby. Čiže ešte tu je ešte menšie mikrobaby. Odkiaľ títo prišli? Týchto som ani nevidel. Swimming time. Ó, toto je hus. Či kačica? Kačica. Teplo je mi, išiel sa schladiť. Našiel pohodlnú polohu. Ó, teraz má ošpecha. Pôjdu aj malé kapibary? Či nie? To ešte skúmajú, či majú alebo nie. Tu samička spí. A samček pred chvíľou lízol marhulu. Samičke. Tak, ja idem dať maličkému a hneď skočí na to aj ten jeho brat, alebo čo to je veľký. Maličký, poď.
som si myslel, že tá kačka je tu sama, ale nie. To je druhá, schovaná medzi zajacmi. A vlastne to nie sú zajace, to sú morské prasatá. A tam je jediný zajac, tuším. A tu je druhý? Nie, to je tiež morské prasa. A tu je kačka, ktorá keď videla kapibaru, jak pláva, tak skočila do vody tiež. We will go jump to eat that food. Oh, they want to jump and eat the food? Zajacom chcú zjesť jedlo. Nana, you cannot do that. Jaká banda. A tento vylezol pred chvíľou z bazéna, celý mokrý a pri hentých spiacich sa vyklepal. A všetká voda lietala na nich, nás pak to šel. Je to maličké. Oh, kapibara. How old is this? 3 months. 3 months. This month? 6 months? The big one 11 months. Oh, and who is the father or parents? Where are the parents? Different family. Different family. Oh, okay, okay. Kiss him. Muy, kiss him. Put up. Don't be scared. Aha, he wants to sleep. Okay, okay. How much you weigh? The big one. Trojmesačný. 50? Yes. 45 to 50, but they can 60 or 70. Ten kapibari obchod sa nachádza hneď vedľa tohto chrámu. To sme si ukazovali pred 2 rokmi. Chcel som to ukázať môj, ale zasa nemôže ísť hore, lebo je oblečená tak, ako je. Teoreticky, keby sme kúpili tie gate, typicky tajské, také látkové, tak môže ísť hore. Poďme si to ešte raz tak rýchlo ukázať. Nechcem tu tomu veľa času venovať, lebo predsa pred 2 rokmi sme si to ukazovali. A tu je nejaký mních. Veľká asi 15 metrová, možno 20 metrová socha Budhu. Aj opice sú tu, ale hlavne pekný výhľad je odtiaľto. A my sa ideme pohybovať niekde po týchto miestach. Rozmýšľam, že pôjdeme hneď do nejakého bička, alebo na tej pláži ďalšie miesto, alebo harať tam na kopec. Pôjdeme pozrieť ďalšiu kaviareň, parádnu s bazénom. Ešte pozrieme nejaký výhľad na ďalšiu stranu svetovú. No, tu vidíme ďalšiu väčšiu časť Koh Samui. Tu je to rozbité, tu sa asi niečo bude stávať čoskoro. What do you do? Oh, you want to go look up? Yes, If you use this, you can go or not? yes. Do you have many temples in Myanmar? Like this temple, Yes, of course. Buddha place. Do you have many Buddha place? Yes, of course, have. And you have many cat? Yeah. Občas sa ma v komentároch pýtate, ako je to s vodičákom na skúter. Priznám sa, ja fakt netuším. A počul som, že do 125 tuším tých kubických jednotiek, centimetrov, alebo čo to je, nepotrebujete vodičák, ale to není pravda. Tu to neriešia. Keď vás zastavia, musíte ukázať vodičák, taký oni ako potrebujú. Akurát dneska bola razia, prvá na Koh Samui, čo som za 6 týždňov tu zažil. Aj som to natočil, všetci sme dostali nie za vodičaky, dneska kontrolovali iba prielby. Nemali sme prielbu a všetci, čo nemali prielbu, boli zastavení, bum, pokuta 500 bátov. A ako to približne vyzeralo, tak to vám púšťam práve teraz. Akurát keď sme chceli natočiť vlog môj, prvýkrát na Koh Samui toto sa mi stalo.
Ďalší sa zastavuje? Nie. Koľko nás tu je? Tam sú odparkované skútre, nedajú vám skúter, keď nezaplatíte, ale som dosť nasraný, lebo je tu brutál teplo a je tu jeden policajt, čo to tu zapisuje. A teraz akože jedného vybavuje za 5-10 minút, čiže ja budem tu čakať asi hodinu. Fakt na slnku je 40 stupňov, teraz je okolo 12 hodín po obede. Sa s tým neserú. Som povedal, nech mi dá listoček, že ja to pôjdem zaplatiť neskôr, že nie. A chytil ma, silno ma chytil a posadil ma. Poslal ma späť do rady. Tento v Priobe. Jedna vec je dobré, že zaplatím pokutu, ale druhá vec, nemôže ma nútiť byť na slnku hodinu stať. Tuto niekde pri niekoho dome. Fakt na toto ma vytáča trošku. Spustiť ohni. Opúšťame tento malý poloostrov, ktorý asi bol ostrov dakedy, ale vybudovali tú umelú cestu, lebo na oboch stranách máte vodu, aj naľavo, aj napravo, s výhľadom na krásnu časť ostrova Koh Samui a my ideme tam niekde hore teraz si dať nejaký džús alebo kokosový orech. Má by tam byť bazén a pekný výhľad. No a teraz neviem, či ideme správne, ale sme medzi krásnymi domečkami. The Bay Condominium. Nevyzerá to tu zle, vyzerá to tu na parádny výhľad. A ja opäť raz musím pozrieť mapu a pozrieme si aspoň výhľad zatiaľ odtiaľto. Pozrite tu, ak si človek vychutnáva výhľad, parádny výhľad. No, toto je tiež pekné miesto, kde bývať. Show this building. I think they have pool here. I'm gonna ask how much costs the room here. Je to tu pekné, ďalší krásny kopec. Tu nikdy neviete, kde odbočíte. Aj mačky sú tu zase. A nájdete niečo, čo by mohlo byť pre vás zaujímavé. Takže ideme zaparkovať opäť a spýtať sa, koľko tu stojí takáto izba. Jak tu napravo, ten na balkóne. Človeče, má tu aj fitko. The Bay Condominium. Takže toto sú vlastne apartmány, ktoré si môžete prenájmať. Okrem toho sú tu samozrejme vily. A tento kondomínium má aj bazén. Na tej kamere je to ťažko vidieť, ale parádny výhľad. Asi na viacerých strán. Normálne sa idem spýtať, či sa tu dá na krátky čas niečo prenajať, ale bojím sa, že to bude všetko minimálne pol roka, možno na mesiac. Tu je fitko. A tu sú ďalšie, ale toto už asi budú vily. Ale taktiež na prenajm, ale to už je drahé. Toto by mohlo byť také dostupné cenovo. OK, fitko. A ešte by tu mal byť výhľad, sa mi zdá, že práve lietadlo pristáva, pretože tu neďaleko je letisko. A všimol som si, že na tomto kopci veľa tých víl vidím úplne z pár stoviek metrov pred sebou. No dobre, tu není moc výhľad, asi až z týchto budov. Majú 100 metrov pred sebou veľké Boeingy, ktoré pristávajú, a Airbusy. Pomenaj z recepciu a spýtať sa, koľko to tu stojí. I like, maybe we come here for 1 night, 2 night, 3 night. I need to ask. Toto kondomínium tu má aj reštauráciu dole. Chceme sa spýtať na ceny, ale nikto tu není. For rent, contact office. Ak si chcete
prenajať, kontaktujte kanceláriu. Žiadne číslo, nič. Kde je Bzučiak? We need to ask somebody. Pýtali sme sa tam na balkóne nejakého mladého páru, že vraj na noc stojí okolo 60 až $80 a minimum sú asi 4 noci. A tu niekde by mala byť recepcia. Asi toto, že by? Práčovňa. Ideme si ukázať izbu. Už viem aj ceny. Yeah, this is studio, right? Takže tu máme štúdio, už vieme aj ceny. Minimálne na týždeň tu možno prenajať. Chcem pozrieť výhľad. Aký výhľad je parádny. Toto je štúdio za 2500 batov na deň, ale minimum je týždeň. Ale máte parádny výhľad. Možno by to chcelo vyššie poschodie. A tu niekto má veľkú izbu vedľa. Ideme si ešte ukázať dvojizbový apartman, to je tuším 3200. OK, telka. OK, kúpeľka. Sedačka, kuchyňa. You can cook. Nesvietí svetlo, asi nemáme kartu. OK. Čiže toto nie je hotel, toto je vlastne apartmanová budova. A pýtal som sa, že keď prídete na miesto, že či sa môžete rovno ubytovať jak v hoteli hneď, že do 10 minút, že hej, ale majú otvorené do 5. Ak prídete po 5, musíte zavolať dopredu, nech vám pripravia kľúč, lebo kancelária je otvorená do 5. A teraz idem pozrieť to drahšie štúdio. This way is okay. OK. Thank you very much. Ďakujem. Toto je veľa väčšie. Hop. Tu je jedna taká malá spálňa. OK, kúpeľňa. Ideme ďalej. And this one is 3,200, right? Yeah. Druhá kúpeľňa a kuchyňa. Obývačkou. A výhľad. No, tu sa pripláca hlavne za ten výhľad. Máte aj bazén na fitkoch. Každý sa to otvára. Nevidím tu. Aha, tu. Čo ja viem, no. Ten výhľad je fajn. Ale chcel by to vyššie poschodie zrejme, keď už sem prídete. Ešte z tejto strany ukázať. Okay. Máme aj kontakt na túto ženskú, ona tu vlastne obhospodaruje tie konda. Každý ten apartmán vlastne iný vlastník, každý apartmán vyzerá úplne ináč a ukázala nám tieto dva. Môžete si aj na mesiac prenajať, to menšie štúdio bolo tuším 38 000 batov na mesiac, mimo sezóny a počas sezóny 45 000 batov. Tu je tá reštaurácia. To väčšie bolo tuším 58 000 a počas sezóny 65 000 bátov. No, celkom pekné uvítanie. A tá naša reštaurácia je zrejme súčasťou nejakého vilovej štvrte. Všade máte vily a toto Mejty, to je reštaurácia, kde sme chceli ísť. Wow, ale ideme stále hore a hore, čiže tu bude parádny výhľad. Mejty, naľavo. Majú tu aj garáž. Kde sú motorky? Tu sú motorky. A tuto hneď z parkoviska pozerám vstup do Mejty. Pool, lounge and restaurant. Neviem, či tu mám plávky v motorke, lebo sme si zobrali veci na prane. Ale ak mi bude moc teplo, tak si asi pôjdeme. Hello. Oh, wow, nice. OK. Aha, to je zrkadlo. OK, thank you. Máte aj bazén. Tuším, sme tu jediní hostia. Ďalšie zrkadla a parádny výhľad, neskutočný.
Okay, I see here. Tam si budeme predstavovať túto časť, tu niekde dole, tú plážovú. Tam dole sme začínali vlog. A toto je výhľad z nášho beach club. No beach clubu, môžeme to aj nazvať beach club, ale viac menej to reštaurácia. Ja mám úchylky na tie nehnuteľnosti trošku, lebo predsa len niekedy, keď sa budem chcieť usadiť na trebárs mesiac, 2-3 mesiace, 4 mesiace, tak chcem mať prehľad. Neviem, či aj vy to tak máte. Tie izby sa mi až tak moc nepáčili, popravde. Za tú cenu som čakal niečo viac. Ale výhľad je pekný, napríklad aj odtiaľto. What do you drink? Coca-Cola. Coca-Cola. Akože tu sa s tým ráta, že je to drahé. Drahé na thajské pomery, samozrejme. Ja som si objednal juice pomarančový za 160 batov a neviem koľko stojí. How much Coca-Cola? I think 60 baht. 60 baht, yeah? Niekto ide domov z dovolenky a poďme konečne trošku spovedať môj. So, where are you from? Shan. Shan? What country? Myanmar. Myanmar. How old are you? 23. 23. Yeah. Do you have a boyfriend? No. So, you're single? Yeah. How many brother sister you have? 2 young brother. You have 2 brother? Yes. And some sister, no? No. No sister. Woman, what you call, and you call them sister, is daughter of your auntie, right? Yes. How long you been in Thailand? I think 3 years. 3 years? Yeah. First time you come Thailand, you work in Bangkok, right? Yes. Where? What did you do? What did you do? Our juice is coming. So what was your first job in Bangkok, in Thailand? Pool. Pool, yeah? Yes. How long you worked there? I think 2 years. 2 years? Yes. 2 years and then I come back Pattaya. So in Pattaya you live how long? 1 year. Aby som to skrátil, tak ona robila miestnosti, kde bolo 10 biliardových stolov a vlastne obhospodarovala tie biliardové stoly a zrejme čašničku v biliardovom klube. And how much money you make in this first job in 1 month? Bangkok? Yeah. 9,000 for 1 month. Now 9,000 baht. How many hours you work? I start trade and then I finish work 10. So 10 hours you work every day. How many days? 6 days in 1 week? Yes. So keď to vyrátame, to je 60 hodín týždenne, 240 hodín mesačne a zarobila 9,000 bahtov. It was official job or not? They give you like this? What's mean like this? A ona vie trochu po anglicky, ale nevie, keď sa jej spýtam, že či to bola oficiálna robota, tak on tomu nerozumie. Ale podľa mňa to bola na čierno. You have a contract? You signed a contract in a job or no? Some paper? Yeah, in job. Yes. Yeah? Okay. Takže asi to nemala na čierno. Pred časom sme si ukazovali aj moju izbu v Pattaji. Tá mala celkom úspech u divákov. Koľko mala? Dosť veľa videnia, ako. To bola tá maličká izbička, dávam tu pár šotov z nej za 2,500 bahtov. How long do you live in the room in Pattaya? Room? Yeah. 1 year. 1 year? Yes. Okay. What's your plan for next years? Couple of years? What is your plan? I don't know yet. You have no plan? No. Are you looking for a boyfriend? Yes. Yes? Of course, yes. What nationality? What country? Every country. Every country? Yes. Slovakia, Czechia? Yeah? Russia? Yes. Arab? No. No Arab? No. Black man? Yes, it's okay. Black man, okay? Yes. Really? Oh, I'm surprised now. No a teraz poďme otvoriť tú tému, čo je taká celkom čudná, hej. Oni u nás na Slovensku a v Európe sme naučení tak, že rodičia sa o vás starajú
a snažia sa, aj keď už skončíte školu, treba z 18 alebo 24 alebo v akom veku, tak snažia sa vás ešte chvíľu finančne podporovať, aby ste mali čo najlepší štart do života. Tu je to opačne, mám pocit, veľmi silno opačne. To znamená, že keď oni dovršia, nemusia mať ani 18, niektorí ľudia majú 15, alebo neviem, či sa máme rozprávať vyslovene o ženách iba, lebo ja viem z pohľadu žien, ak to je tuto v Thajsku, lebo ja v podstate komunikujem iba s Tajkami a nie s Tajcami. Aha, tu je bazén, som si všimol, tak poďme sa zatiaľ pozrieť tam, dúfam, že nespadnem. A oni to majú úplne opačne. Tu jednoducho, ako náhle dovršiate Tajky, 15-18 rokov, hneď musia posielať rodičom peniaze. Aha, tu je ďalší bazén, komu to patrí? To už je asi tým, čo tu bývajú. No, ten má ešte krajší výhľad možno ako my. Je minimálne vyššie a tam hore je ďalší bazén, človeče. Čiže táto budova, vidíte tam vzadu tie modré kachličky, tak tam je ďalší bazén a tečie dole voda. Neuveriteľné. No a všetky tie mladé dievčatá, oni musia posielať rodičom peniaze, čiže oni ako keby sa ani nemohli vydýchnuť. Preto sa hovorí, že keď si zoberiete nejakú Tajku alebo Aziatku, lebo však ona nie je ani Tajka, ona je Mianmarčanka, za ženu alebo za frajerku, musíte prakticky trochu živiť aj ich rodinu a posielať, lebo keď jej dáte peniaze, ona ich musí poslať rodine. To nie je, že vás chce vycúcať, ona tie peniaze musí non-stop posielať rodine. A toto sa ideme teraz vyspovedať, že jak to vlastne ona má. Ja som si myslel, že to je iba v Thajsku, ale zistím, že je to vo viacerých krajinách tak. You grow up with who? You have parents, right? Mama and Papa. Yes. Mama and Papa, where are Mama and Papa now? In Myanmar. Myanmar, okay. And you grew up with who? With parents? Who take care of you when you was young child? Grandmother. Grandmother. Yes. Why? Because my father, mother need come to make money. Come to make money in Thailand. Okay. Babka sa o ňu starala. Ona má bližší vzťah s babkou. Toto je ináč tiež dosť časté. Napríklad tie baby, čo ja v Pattaji poznám, tie 20-ročné, 25-ročné. Oni majú takmer, ja neviem, 50-80% z nich už majú dieťa. To dieťa je niekde na severe a rodičia sa starajú o to dieťa. Čiže prakticky tá ich skutočná mama sa o to dieťa nestará. Je to ako keby také obgeneračné, čo je tiež dosť čudné. Jej rodičia majú okolo 46 rokov, 45 a babka má tuším cez 60. So, how old is your mama and papa? How old? Yeah. I think 43, about 43. Grandma? Grandmother? Maybe 56, 57. 57? Yes. And you have to send money? Yes. To who? For my mother and grandmother. Ja ešte som zabudol dodať, že áno, jej rodičia sú rozvedení alebo rozidení. Už ten otec žije s inou rodinou. Mama má niekoho iného tiež, takže preto posiela v podstate mame a babke. How much money you have to send every month? It's not too much. Sometimes 4,000, sometimes 5,000. OK. Takže nejakých 100-125 eur musí posielať Myanmar. How many years you spend in school when you was young? 6. 6 years? Yes, 6 years. When you was 6, you go school, yeah? Yes. When you was 12, you go school more or you finish? Finish. And then what? When you was 12, 13, what you do? No school and No school and then work. Work? Yes. So you work from 12 years? Where? What did you do? I don't know how to say English. Rice? Yes. Rice field? Yes. You work on rice field. How many hours one day? I start go 8 o'clock and I come back 6 o'clock, evening 6. So from 8 to 6, 10 hours again. And how much money you make one day? For Thai baht, 100 baht. 100 baht Yes. one day. Yes, before. When you was 12. I think now maybe 200. Now 200 baht Yes. for one day for 10 hours. Yes. And how many days did you work How many days? in week? In week, I just go 3 days for 1 week. Oh, because you were too young, yeah?
Yes. How many years you work on rice, with rice? Every year. Every year. You start 12, yeah? Yes. And finish when? I think I come Thailand 19. So you finish on rice field 19. Takže už má vlastne, ona pracuje od 12, má len 23 rokov a prakticky má odrobené 11 rokov, no. Veľa vecí sa človek takto dozvie. Ale rozmýšľam, že budeme pokračovať interview z iného miesta, kam sa pôjdeme o chvíľu presunúť. Aj keď je to tu parádne. Chcem vám ukazovať počas tohto vlogu veľa miest, lebo mnohí z vás sa možno prídu na dovolenku, tak aby ste načerpali inšpiráciu, kde sa oplatí ísť, kde sa neoplatí ísť. No aj večer to tu môže byť celkom pekné, keď tu je vysvietené mesto a hlavne pozrite na to, ten bazén. Prídem sa možno ešte niekedy s nejakou babou. No a to vás možno tiež zaujíma, aký je medzi nami vzťah, to sa jej spýtam. A tu máme druhý roh. Tu niekde pod nami sú tie domčeky. Tam sme boli pozerať tie domčeky. Tá červená strecha, ak sa nemýlim. Wow, a tuto tie vily. Každá vila tu má taký parádny bazén. Je to tu pekný a lukratívny kopec. Vysielač 5G. Spýtame sa teda čo pre ňu znamená Martin. Z môjho pohľadu my sme iba kamaráti, ona je pre mňa taká mladšia sestra. Ona je akože povahovo veľmi dobrá. Tí, čo pozeráte moje vlogy, viete, že som naučený žiť sám. Najradšej mám tú slobodu. Musím dávať pozor, aby som nespadol. Najradšej mám tú slobodu, ale ona je taká špeciálna povaha, že ona je celý deň ticho v mojej izbe, hrá sa na mobile, nič jej nechýba. Nehovorí mi pomejesť. Nič jej nechýba proste. Normálne ako keby som bol sám na izbe. Takže preto, ja viem, že to môže znieť tak egoisticky, ale ja už som tak naučený. Preto mi vyhovuje, nevadí, keď je tam. A keď už som išiel na tento Koh Samui, ona takéto zážitky nemá veľa, takýchto zážitkov, tak som si povedal, že prečo nezobrať so sebou. Nech si to užije aj ona. A nech získa taký rozhľad. No a ešte k tomu hámbeniu sa a tak, tam dole vidíte, tam to je tiež pôjdeme ukázať, tam sme boli pred 2 rokmi. To bude asi ďalšie miesto, narýchlo to pozrieme. Ona je skromná baba, len ona sa hámbi za tú tvár, lebo má, nechcem hovoriť to slovo, má problém s pokožkou a není zvyknutá na tú kameru. No. OK, one easy question. Who is Martin for you? Ja som jej neradil. Chcem počuť, čo povie. What is Martin? It's you, Martin. Yeah, and I am what? I am your Friend. friend? Yes. Only friend? Brother. Friend and brother. Áno, je to tak. Hoci kto je, napíšte na Instagram, kudne vybavte jej to, tie víza alebo čo, zoberte si ju na Slovensko. Je to moja kamarátka a taká sestra. Lebo predsa len má iba 23 rokov, no.